New York je strašne malý a všetci ľudia sa tam poznajú. New York je strašne malý, to je no, také malé ono, sa to, a, a, Vieš, on sa to akože strašne zle počúva pre vás asi, ale, ale ono to tak je, ono je to jak v Bratislave, tu sa každý s každým pozná. A v New Yorku tiež? A, a tam to je to isté, hej. Ale len vy ste aj čo? Nie, len v trošku vo väčšom ale je to fakt to isté. Takže vlastne na tie žúry chodia stále tí istí ľudia, stále klúny a nejakí tí nezadaní chlapi, ktorí tam povedzme lovia nejakú peknú modelku? No napríklad, hej. Hej? hej. Stáva sa ti to? Ako no. reaguješ potom, keď je nejaký dotera? Príde nejaká spojka a povie, poznáš tamto herca, chce od teba číslo. No spojka zistí, koľko má na účte a podľa toho nie. nie? Ako to chodí? No. Či sa oplatí vôbec? Akože zbaliť nejakého herca? Isté, investovať čas do neho. No kto koho bali. Tá modelka herca alebo herec modelku? V živote som ja nikoho nebalila, asi by som to ani nevedela. No. Najvyšší čas začať. Či necháš sa radšej baliť? Veš... Ako sa tak na teba pozerám, tak asi ťa skôr balia tí chlapi. Hey? Vyzeráš na to. Hey? Mišo že teraz prečo? sexy A prečo? A prečo si to skonštatoval? Až taký pohľad. <laughs> Vidíš, všetko je o tom pohľade. Víste.